Ako sa dá v dnešnej dobe vyznať láska originálnym spôsobom? Každý z nás už určite dostal kyticu kvetov, plyšového macíka, pozvanie na večeru či zaľúbenú pohľadnicu. Tento rok na Valentína sa však náš klient Kraft so svojou zaľúbenou značkou praliniek I Love Milka rozhodol láskyplné vyznanie dať do úplne inej podoby. Čo by ste povedali, ak by ste vedeli presne, koľko minút ste so svojou polovičkou vo vzťahu, koľkokrát by ste za tento čas stihli preletieť zemeguľu, koľko máte spoločných priateľov, lajkov, komentárov a fotiek na Facebooku, aké je vaše obľúbené slovo či miesto? Vďaka Facebook aplikácii Aká je naša láska, takúto možnosť dostal každý používateľ a tak mohol na jeden klik vyznať lásku svojmu partnerovi v podobe krásnej fialovej infografiky. A ak chcel dotiahnuť dôkaz svojej lásky do úplnej dokonalosti, mohol svoju lásku ukázať celému svetu v podobe cover fotky vo svojom profile. Aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, Slováci a Česi sú naozaj veľkí romantici. Vyznávanie lásky sa im natoľko zapáčilo, že nám počas kampane niekoľkokrát spadol server u najväčšieho poskytovateľa serverových riešení na Slovensku. Za 2 týždne trvania kampane si vytvorili neuveriteľných 130 000 valentíniek a Facebook tak počas zaľúbeného týždňa sfialovel vďaka tisíckam brandovaných cover fotiek s logom I Love Milka.